Takže toto sú tie, ktoré posielame poštou. To je Máňa, CBA, Kúp jednota, Ryboš a Typlivé. Ostatné, keď máš takto, ostatné máš vytlačené, tak ideme do odbytu, dáme si tieto faktúry. A oni by už mali byť pripravené. Tuto hore budeš mať napísané, že fakturácia redakcia 2015/6, toto je za jún. A ideme po poradí, ako máš, napríklad, že domáci nákup, tak si nájdeš si domáci nákup, klikneš naň, aby to bolo takýmto modrým, prejdeš tuto hore do toho kalendára, klikneš si na tento znak kalendára a tam si vždy prepneš, aby to bolo na najbližší pondelok. Teraz je to, dajme tomu zaznačené, že na 8. Potvrdíme, že na 8. sme na tom modrým tento domáci nákup, ktorý tuto máme. A len dáme, že uhradiť k dátumu, uhradiť dátumu a toto si vytlačíš. Potom ideme ďalej si prehodíme, máme Morvajová, to isté, kliknem si na ňu modrým, tuto už ten dátum tu už ostane, ten si zapamätá tento stroj. A dáme len uhradiť k dátumu a ono už tuto, keď ti nabehne toto číslo, tak tým pádom už je to, ale musíš si potom prejsť znova na tlačiareň, lebo ono to je debilné nastavené a dáš znova dáme len, že tlačiť. No a tuto teraz sme sa vlastne dostali k tejto napríklad, že Máni, lebo keďže Máňu posielame poštou, tak na Máňu klikať netreba, ani na CBA, ani na Kúp jednota a pekne pokračujeme ďalej, že napríklad tento Vasaráb, dáme uhradiť dátumu, znova vytlačiť a potom rovnako vyneháme aj týchto dvoch Ryboša a Typlivé. Tomáš, to som ti tam ukázal. No a keď toto máme, keď sa vlastne dostaneme k tomuto poslednému, tak tým pádom program môžeš kľudne vypnúť. Na tomto programe už ty nebudeš robiť nič. To je vlastne všetko pre Sedlíka. Následne, keď máš tieto papiere už vytlačené, tak všetko opečiatkuješ aj tuto na vrchu, na spodku, podpíšeš, či chceš, nechceš, vlastne sa vyjeb na to, aj tieto všetky opečiatkovať, toto otrhnúť, jedna časť, lebo to sú vlastne dve tie isté kokotiny, toto otrhneš a jedna časť ide do obálky do nitry a druhú časť chytíš, túto vrchnú časť chytíš a pripneš k tomuto, vložíš do knižky s tými všetkými papiermi a aj s peňaženkou, aby Monika vedela spraviť fakturáciu a to je všetko. A plus samozrejme ešte tieto kokotiny pošleš poštou. Tam by nemal byť žiaden problém.